side, on the side, side from my side. How long, buddy, don't you close the soul? How can I run when the wheels won't go? Long way to heart, and a long way to hazard. Long way to hazard, just to get a little blue. To get a little blue, just to get a little blue. How long, buddy, don't you cross the soul? How can I grow when the wheels won't go?
1950. Začal som hrať v 50. rokoch a k dobru ma priviedol môj strýko, ktorý hral s Jimom Rogersom na nahrávkach z 20. rokov. Najväčší vplyv mali potom na mňa Josh Graves, Flat a Scruggs. Začal som ich počúvať asi ako 12-ročný. Ale práve John Graves mal na mňa najväčší vplyv. Spomínate si ešte na svoje prvé dobro? Áno, práve ten nástroj som kúpil od Josha Gravesa. Mohol som mať vtedy asi 15 rokov. Predtým som hrával na nejaké lacnejšie modely, ale moje prvé ozajstné dobro bolo od Josha Gravesa. Pamätám si vás zo slávnej skupiny Seldom Seen alebo modernejšieho Chesapeake. Teraz hrávate v novej zostave ako trio. Ako dlho ste spolu? Existujeme asi rok a pol, ale ešte sme nemali možnosť hrať spolu tak veľa, ako by sme chceli, pretože ja som hrával s country spevákom Lyle Lovettom, ale teraz sa chystám venovať nášmu triu oveľa viac. Náš nový album by mal vyjsť teraz na jeseň. Thank you.